Dobré ráno, vítam vás pri ďalšom vlogu. Je koniec februára, teda takmer. A ja akurát robím 10. Ideme o nejakých 15 minút do Prahy. Ideme tam na jeden event, na ktorý som bola pozvaná. Takže keďže je to jeden z takýchto mojich prvých eventov, takže som to nechcela odmietnúť a urobíme si teda výlet do Prahy. Ide s nami aj Bambi, takže ona ide vlastne takmer domov. Keďže jej chovná stanica je od Prahy, kúsok od Prahy, takže ona ide... No, akorát sa ozvala. Takže ona ide vlastne do svojho kraja. Nejaký extra program sme si nerobili, keďže chceme to brať tak nejako intuitívne, že si pôjdeme prejsť. David vybral nejakú jednu reštauráciu, kde by sme chceli zájsť. A potom máme ten event, David ide so mnou, je aj on pozvaný, takže super. No a Bambi potom pôjde na chvíľku do pražskej škôlky. No, ja idem dokončiť tú 10. a my pôjdeme cestovať. My sme akorát na pumpe, stojíme, aby sa aj Bambi vycikala. A keď prídeme do Prahy, máme trošku meškanie, pretože nás odklonilo z diaľnice, tak sa pôjdeme asi rovno nájsť. A už je vycikaná. No, my sme akurát dorazili pred reštauráciu a ja sa idem ešte namalovať, teda už mám urobenú celú pleťovku, ale idem si ešte spraviť oči a pôjdeme sa najesť. Prišli sme teda trošku neskôr, klonilo nás to asi na pol hodinku, nie? Či? Áno, tak nejak. No, takže sme prišli trošku neskôr a ráno sme tiež vyrazili o trošku neskôr, ako sme chceli, pretože no proste sme išli neskôr trošku spať, ako sme plánovali, ale nie zase veľmi neskoro, takže tým, že je to predsa 3,5 hodinová cesta z Bratislavy a budeme sa aj vracať, ja teda ešte prosím pekne večer hrám predstavenie v SND, takže ja sa musím vrátiť do nejakého času. Takže povinnosti nepočkajú a chceli sme byť taký, že fresh, aby sme to zašoferovali, teda bude šoferovať Davidko a ja nikdy nespím, keď on šoferuje, chcem byť prítomná, aby som, keby náhodou bol nejaký mikrospánok, aby som ho džubla do reba. Je to fakt akože dosť nebezpečné, keď spí ten spolujazdec, pretože to uspáva potom aj toho šoféra, ale každý ako uzná za vhodné, ale pre mňa je to taká podpora, že ja nespím, lebo on šoferuje, takže je to taká partnerská podpora z mojej strany. No, takže predsa budeme cestovať 7 hodín reálne dnes, takže sme sa chceli vyspať a ísť v takom nejakom normálnom čase výrazy. Idem sa namaľovať a ideme sa nájsť. Vybral túto reštauráciu Mazel a je to skrátka akože maso a zelenina, lebo tam robia aj vegánske veci, takže som zvedavá a vyzerá to tam fakt krásne, je to taká džungla. Zistili sme, že sa v tej škôlke nedá platiť kartou ani vlastne eurami. Že David išiel vytiahnuť peniaze české a ideme zaniesť Bambi do škôlky na 2 hodinky, takže ešte v škôlke nebola, ale kontakt s psíkmi už má, takže myslím, že to bude pekný zážitok pre ňu a že aj sa unaví a že sa jej tam bude páčiť. Realita týchto eventov je, že sa vlastne takto prezliekam v aute v nejakom, neviem, pod divadlom, tuším, že parkujeme. No a tuto, kedysi bola taká fotobudka, my tam máme aj fotku, dokonca som to aj včera pozerala, ale oni to premiestnili, takže to tam už nie je a hlavne nemáme Bambi, my sme sa tam chceli odfotiť s ňou, takže škoda. No presne tam bola. Ale môžem to tu dať, že kde ju premiestnili. A určite si chcete dať spraviť takúto fotku, pretože ono to je fotené analogom, není to klasická fotka, takže je to také iné a veľmi pekné. Takáto budova a oproti takáto budova. Volila by som si radšej toto. Tam je luster v tom okne. Tam, toto? Wow. Už tak to nevidno na kamere, ale úplne nádherný kryštálový. Nádherné. Hore sú také ženy zahalené rúžami. Úplne to nádherné, estetické, také decentné. Aj tam. Krásne.
tam sme, aj tam sme, aj tam sme. A neviete, o koľkej sa toto točí? Lebo my nevieme a David by to rád videl, lebo on to ešte nevidel. Ideme zistiť. No tak zistili sme, že sa to točí každú hodinu celú. Takže nič, lebo je pol a o celej musíme byť už na mieste. Takže David to neuvidí, ale možno je tu nádej, keď sa budeme vrácať, alebo na budúce. Máme tu rodinu v Prahe, takže tu chodíme pomerne často, takže niekedy sa pôjdeme pozrieť na točiacu hlavu pána Kafku. Ale je to veľmi akože pekné, takto, ako socha. Nie? Stačí ti to vidieť ako socha. Áno, akože je to... No, akože je to tak... Čau, holubku. Tam je taký biely holub, teraz ho asi nevidno. A chcem nadviazať na to, čo sa nám stalo nedávno. No stalo. Proste napísala mi taká pani od nás z Oravy, ktorá podniká asi tak, že prenajíma akoby svoje holúbky biele na rozpustenie na svadbe. Asi po obrade, ja neviem ani ako to funguje. Videla som to na jednej svadbe. No, takže ja som tej pani hneď dala vedieť, že za nás ďakujeme. Pretože mi to príde celé také smutné, že by sme mali tých holubov vypúšťať a že vlastne pre mňa to akože nesymbolizovalo by vôbec nič, že čo uletelo hore, že práve, že nás niečo pekne zviazalo v živote a že proste mi to príde celé také, že prečo by som mala, nie že mi to príde ako týranie zviera, to nie, lebo tie holubky sú na to cvičené, oni uletia tam, kde to poznajú a tak, ale že reálne tomu holubovi robím podľa mňa stres tým, že ho pučím v rukách, potom ho vypustím, oni nevedia, kde sú, takže nám to prišlo také, že vôbec si to nechceme, nepotrebujeme a že vlastne v tom akože nevidím moc ten symbol, neviem čoho. Ale ak je za tým nejaký symbol, tak mi kľudne napíšte do komentára, ale ja som si v tom nespojila vôbec nič. Akože asi to má byť nejaké romantické gesto, ale za mňa je to ďaleko od romantiky. No, my sme už pred budovou a vlastne event je ladený do fialovej, takže ja som sa trochu zladila. A čakáme teda, kým sa otvorí event, lebo zatiaľ to ešte nie je otvorené. Vidíme, že tam je niečo nachystané, ale ešte tam nikto nestojí. Event sa naozaj otvára presne na čas, takže máme ešte 2 minútky. Na event do Prahy ma teda pozval L'Oréal, ktorý predstavoval novú radu na vlasy a taktiež nové produkty na tvár. Je to tak crazy, no to by som Ešte som tu len prišla a prvé, čo som si dala, je cukrová vata. Ja tak milujem cukrovú vatu, že my ju budeme mať aj na svadbe. Takže, no. Back in the city where the lights stay wild. Bass hit heavy, got a club on trial. Shorty too bad, got a dangerous smile. On the headline, maybe not just a stop. Pull up clean, no stress on me. Wrist on cold, neck like sea. Boys talk tough, but they fold on beat. I don't play fair, just play it. A je tu ešte aj fialový popcorn. A ja milujem sladený popcorn. Takže, no. Late night text like where you at? Told her on the way, I move like that. No brakes, no cap, I'm built to last. She want one more round, I told her bet fast. Don't sleep till sunrise. Akurát včera mi prišiel balík z Vilgain, ale možno nejaké veci som zabudla objednať, takže ideme sa tam ešte aj pozrieť. Tak nakoniec sme to stihli. No tak ja už som doma, mám ešte divadelné líčenie, takže idem sa odlíčiť a dnešok bol jeden z tých dní, kedy mám pocit, že som prežila v jednom dni 3 a nie jeden celý deň. Zajtra mám školu, mám tam taký cirkusový kurz a potom tam mám školu a skúšame vlastne jedno predstavenie, ktoré bude mať premiéru v máji, takže vezmem vás aj tam a teda my už ideme spať. Máme tu ďalší deň a dnes je von naozaj prenádherne, konečne je tu jar, ešte pred pár dňami bol v Bratislave sneh. Bambi! Mám tu takúto špeciálnu kapsičku, z ktorej Bambi krmím. Máme odporúčané Bambi krmiť takto von, aby dokázala reagovať čo najlepšie na tréning a naučiť sa veci. Bambi, ku mne! Normálne je tak teplo, že mne je teplo v tejto bunde, že by som sa dala normálne do trička. Po prechádzke s Bambi som mala cirkusovú hodinu, je to teda celosemestrálny cirkusový kurz, ktorý mám v rámci školy, no a začínali sme vzdušnou akrobáciou a po týždni sa nám to rôzne strieda, že napríklad niekedy máme žonglovanie, balancovanie a tak ďalej. Po kurze som utekala do školy, pretože skúšame novú inscenáciu. Ja mám po škole, vyzdvihla som tieto 2 balíky a prišiel mi balík zo Zary a druhý balík je pre Bambi.
Už som doma zo školy a to, čo som vám chcela povedať von, ale nebolo svetlo, to idem dopovedať, je to, že ja som teda školu dnes mala do skoro 7:30 a takto nejako funguje teda štúdium, takéto umelecké. Akože možno takto študuje iné školy, ale my vieme mať bežne vyučovanie aj do 10. tým, že je škola otvorená tak dlho. Idem navečerať a už mať iba taký chill, bol to celkom taký zaujímavý deň. V jednom z tých balíkov boli tieto bambinkine mňamky od Rufu. My sme ich chceli skúsiť už veľmi dávno, pretože sú veľmi chválené a majú dobré zloženie a Bambi si na nich už pochutnala. Vybrala si tieto, vonia to tak dobre, že ja milujem arašidové príchute, takže ja by som si z toho odhrízla, ako dobre to vonia. Peti. Máme tu ďalší deň, ja idem akurát piecť mafiny a potom pôjdem opäť na tú hodinu cirkusu. Mala by som dnes mať stredko s jednou kamoškou. Recept na tieto mafiny som našla na Lidl, takže vám dám link do popisu a za mňa boli výborné a vláčne. Zabudla som vám ukázať vlastne aj, čo som dostala v balíčku z eventu z Prahy. Nemáme tam teda tie produkty, ktoré predstavovali, inak ja som si myslela, že tam budú, ale možno to bol zámer. Takže dostali sme, je to teda maska s vitamínom C. Ďalej tu mám toto sérum, čiže toto sérum asi podarujem mojej maminke alebo niekomu, kto to využije, keďže ja do žiadnych týchto troch kategórií nezapadám. Ďalej tu je takýto lesk na pery, je to taká zaujímavá farba. A poslednú vec, ktorú som dostala, je tento Makeup True Match. A je to teda odtieň, vyzerá, že 20. No a ďalšiu vec, ktorú chcem s vami otvoriť, je tento obrovský balík zo Zary. Super. Verím, že sa nič nerozbilo. Ja som od môjho drahého dostala na Vianoce zo Zara Home jeden tanier a mne sa veľmi, veľmi páčil a rozmýšľala som nad tým od Vianoc, že by som objednala k tomu jednému tanieriku aj ostatné a aj iné veľkosti, lebo dostala som taký ako keby dezertný plitky. Je to teda taká kvetinová kolekcia a poznáme takéto typy tanierov určite z kuchyň našich starých mám. Vyzerá to nejako takto, dokonca určite asi poznáte aj takú tú výzdobu, ktorá sa kedysi dávala na steny a takéto typy presne tanierov viseli ako obrazy. Objednala som to všetko iba dvakrát. To je teda tanier na polievku, je medzi tým nejaký takýto rozdiel, že toto je naozaj taká miska, toto je klasický hlboký tanier na polievku. Inak všetky tieto taniere majú aj v modrej farbe a aj v hnedej farbe. Wow, no tak tieto taniere sú úplne obrovské. Takže toto je klasický plytký tanier na druhé jedlo. No a ešte tu mám jeden veľmi dôležitý balík, ale teda ten nebudem môcť otvárať takto na kameru. Sú to teda naše svadobné oznámenia od Silvie Brezianskej a ona robí tak prenádherné oznámenia, má nádhernú prácu, takže všetci, ktorí chcete mať nádherné a jedinečné oznámenia, ktoré nenájdete ani na Pintereste, tak vám ju vrelo odporúčame. Ja teda ten balík nejdem otvárať ani teraz sama, pretože čakám na môjho drahého a chceme si ich pozrieť teda spoločne. My sme teda už návrhy videli, vieme ako vyzerajú, ale takto naživo je to úplne niečo iné. My teda postupne už budeme chodiť pozývať hostí. S drahým sme sa zhodli, že naše oznámenia sú naozaj také, aké sme si vysnívali a už sme s nimi aj začali pozývať ľudí, teda už väčšina v tomto čase, keď nahrávam tento voiceover, sú aj pozvaní. Na ďalší deň som mala opäť cirkusový kurz, kde sme balancovali na takýchto balančných doskách a taktiež sme skúšali balancovať na jednokolkách. Potom som mala ešte stredko s kamoškou, no a máme tu piatok. V piatky chodievam na hodinu súčasného tanca. Je to jeden z mojich najobľúbenejších predmetov, kde vytancujem vždy dušu a taktiež v piatky chodievam na kurz dubbingu, čo je za mňa skvelá práca s hlasom a tiež s emóciou. Keďže sú to všetko filmy, ktoré sú licencované, tak vám nemôžem ukázať úplne celý záber, ale dám vám aspoň takú malú ukážku môjho dubbingu. Machuľa, ide o 2 machule. Iste, prepáčte. No a sobotu som strávila v divadle Arena, kde sme oprašovali predstavenie o Morskej panne a rytierovi Rolandovi. Akurát máme zvukovú skúšku. Ručičku, hlavičku, zájsť očí. My sme toto predstavenie teraz dosť dlho nehrali, takže sme mali zbiehačku a teraz máme takú rýchlu obednú pauzu a potom hráme o 3:00. No a prišli ma podporiť títo moji dvaja ľubezní a ideme si dať obed vonku, lebo je fakt krásne. Dnes máme 25.
8. februára, 27. februára a už je v Bratislave takto teplúčko. Takže už je fakt cítiť jar. Tak nič, tak je 28. David navaril takýto skvelý slovenský obed s takýmto krásnym výhľadom na náš hrad v hlavnom meste. Takže tomu sa vraví naozaj slovenský obed. Obvykle herec chodí do divadla o hodinu skôr, ako predstavenie začína, ale keďže toto predstavenie je trošku náročnejšie na prípravu, my chodíme už o 3-2 hodiny skôr, keďže si potrebujeme dať parochne, takisto si dať mikrofóny a nalíčiť sa. Ja beriem scenár a idem sa prichystať na predstavenie. Natočila som vám aj pár záberov zo zákulisia, aby ste videli, že ako to možno u nás vzadu vyzerá. Mala som akurát scénu, v ktorej som nebola, takže som mala na to priestor. No a sú tam takéto zaujímavé masky, takže určite príďte. Tak predstavenie na dnes odohraté, mňa už bude o chvíľočku čakať David aj z Bambi a ideme možno ešte využiť počasie, lebo je dnes krásne, uvidíme, čo vymyslel, lebo nechala som to dnes na ňom. Vyzdvihli ma teda z divadla a ideme sa prejsť okolo Devinského hradu a je tu nádherný západ slnka. Čistá romantika. Bežička. Tak o tej bežičke je legenda a vždy ju zabudnem. Boli sme zatiaľ na Devinskom hrade 2-krát a vždy som taká, že o tej bežičke je legenda. Neviem, čo to tam bolo? Tam bolo, že tam bol nejaká princezna, ktorá bola zalúbená, sa mi zdá, že do niekoho a oni tam utekli. Alebo, to je jedna verzia, že? Možno to. Alebo ju tam niekto uväznil do tej vežičky. Také čosi. A pozrite si na ten západ slnka. No ja vám tu musím natočiť a zaostriť. Úplne nádherný západ slnka. Každú nedeľu, ak sa teda nachádzame v Bratislave, chodievame na taký šteniatkovský začiatočnícky tréning, kde sa učí Bambi základným povelom a poslušnosť. Chceli sme sa prejsť na... Ako sa to tu volá? Bielý kríž. Aha, Bielý kríž, áno. A je to tu krásne, že sme tu vlastne nikdy neboli. A bola to veľmi pekná turistika. No, bola to skôr taká prechádzka, nie turistika však. My sme zvyknutí trošku na iné kalibre. Ale pre slečnú akurát tak hodné. A ako pozerám, je tam nejaký ďalší pudlík. No, tak ideme sa oddychnúť. David prvýkrát testuje túto svoj narodeninový darček. Máme aj šálky narodeninové, ktoré dostal a ideme si urobiť čajík. Normálne luxus toto. Čo povieš? Čistá romantika, že? Nádhera. Si pyšný na svoj prvý čaj? Áno, som pyšný na môj prvý čaj. To bude na budúce. Na budúce si dáme kokovičku s zemiakmi. Hej? Dobre. Berem ťa za slovo. No nám bude treba asi 2 také ešte. Dala som si kapucňu a vyzerám ako taký... Ako by som to povedala? Ako taký prezervatív. No, ale je mi zima, takže mám kapucňu. A dnes, keď prídeme z prechádzkou turistiky, tak by sme sa chceli venovať svadbe, plánovaniu svadby. Máme nejaké resty. Naša svadobná koordinátorka nám pomáha aj tak, že nám vlastne dáva ako keby že nám spraví taký to-do list a na základe toho potom vieme, že čo nám treba ako keby skôr vyriešiť, že niečo je také, že čo už by sa aj zišlo vedieť, niečo má ešte čas a tak, čiže máme tu napríklad teraz rozdelené, že to, čo je žltým, tak to treba vyriešiť čo najskôr, takže sa ideme k tým žltým úlohám. A ešte tým, že nám prišli tie svadobné oznámenia, tak by sme chceli vlastne vybrať tie, ktoré budeme posielať, lebo máme trošku tie oznámenia také ozvláštnené a sú rozdelené pre rôznych ľudí. Takže by sme chceli vybrať tie, ktoré ideme posielať poštou. Myslím, že by to mali byť možno iba 2 pozvánky alebo 3, uvidíme. Ale akože viac menej by sme všetkých chceli navštíviť, nie? Áno. No a ešte ja by som chcela začať robiť také PDF-ko, v ktorom budú ešte nejaké dodatočné informácie. Keby náhodou sa hostia chcú niečo pýtať a tak aby mali možno nejaké odpovede. Veď určite na tých návštevách sa budú pýtať, alebo aj my budeme rozprávať, že čo ako. Poď spraviť taste test svojho čaju, svojej premiéry čaju v lesoch. Včera sme dopozerali Bridgerton, takže... Mr. Tak. Maliček. No oni to tam nerobili, ale dobre.
robili, za každým mali takto. Hej? Že sa To zažáva. som si už nešla. Mrs. Julek, Viac. na zdravie. Indeed. No, dobre. To môže klamtem, ja to tak nehoní. Taký zvláštny, nie? Prečo zvláštne? Neviem, taká chuť tam je taká, ako neskanlice. Nie? Neviem, čo si tam vyvaril. Metu. Ešte som vám zabudla povedať, že na tieto cirkusové kurzy sa môžete prihlásiť aj vy. Chodíme teda do Cirkus Kusu v Bratislave a ja sa na vás budem tešiť u ďalšieho videa.